Je normálne, že župa o takejto ceste tvrdí, že je opravená? Ako si to môže dovoliť? Nie, nerobím si srandu. Nachádzam sa pri tankodrome do obce Hrašovík, po ktorom sa obávajú už jazdiť aj sanitky a ľudia z Hrašovíka sa boja, či sa im dostane pomoci, ak ju budú potrebovať. Ale župa namiesto opravy dezolátnej cesty pošle ľuďom letáky, nech sa lepšie pozrú, že cesta je opravená. Áno, počujete dobre, kraj poslal ľuďom letáky, ktorých stála informácia, že cesta je opravená. Považujem to za absolútnu neúctu a nezdvorilosť voči ľuďom. Takto sa správame k občanom, ktorí platia dane a pomáhajú budovať kraj? Toto nie je služba pre ľudí, toto je totálne odtrhnutie sa od bežného života občanov. Ak sa župa nedokáže postarať o ich základné služby, nech ich aspoň neuráža. A nie, ospravedlnenie, že išlo o tlačovú chybu, dnes už nestačí. Ak sa tlačová chyba urobí pri takomto probléme, asi niečo nie je v poriadku. Pri tejto téme nebudem ticho. Ľudia si zaslúžia úctu, rešpekt a aspoň základné služby.